Želám všetkým krásny predvianočný čas. Napriek tomu, že o politike a ekonomike by sa nemalo veľa rozprávať, tak krátko pred Vianocami, chcem vysloviť absolútnu podporu rozhodnutiu vlády z včerajšieho dňa, ktorým došlo k zmrazeniu cien plynu pre domácnosti a pre zraniteľné firmy. Prečo o tejto téme chcem hovoriť? Poprvé preto, lebo toto je typická politika Smeru sociálna demokracia. Takto sme sa k cenám plynu a elektriny správali od roku 2006. Vždy sme tvrdo bojovali či už s úradom, ktorý o cenách rozhoduje, alebo sme hľadali iné spôsoby, ako zabezpečiť, že ceny plynu a ostatných energií budú na Slovensku úplne, ale úplne stabilné. Druhá podstatná vec je, na ktorú často zabúdame, že prečo vlastne mohla včera vláda na návrh ministra hospodárstva Petra Žigu prijať takéto rozhodnutie? No bolo to len a len preto, že sme boli schopní v procese privatizácie získať naspäť do rúk štátu SPP matku, ktorá je dnes obchodníkom s plynom. A práve tento obchodník pokrýva skoro 60% trhu domácností a malých firiem. Ja verím, že ľudia konečne pochopia, že pokiaľ štát v rukách drží strategické veci, môže veci ovplyvňovať. No predstavte si, že by štát túto možnosť nemal, ako by ceny plynu a ostatných energií dopadli. Chcem vysloviť želanie, že po tomto rozhodnutí sa budú inak správať aj iní obchodníci s plynom, ktorí pokrývajú, povedzme, zostávajúci k 40%. A bolo by dobré, keby sa postavili k cenám takisto citlivo, ako to včera urobila vláda Slovenskej republiky, ale predovšetkým ministri, ktorí s týmto návrhom prišli za stranu Smer sociálna demokracia. Pekné Vianoce, dúfam, že pre mnohých z vás pekný darček.